Dnes je Malion. Co to je? A to je? A ja sa bolím. Barák. Jaký špatný, nie? Jaký špatný. Ten. Láva auto. Tati. Auto, tati. Zoberiem. Tak tam máš motorku. Dobre si vybral. Ja chcem dozadu. Dozadu. Zaparkovaný. Pekne. si zober motorku. Ja moju? Áno. Tak skúsim. Dám si moju bicyklu. Nie, motorku si daj. Ach, to Nie je. takú. Takú? Nie. Jakú, ja neviem. Zoberiem ti. Ja chcem kuflík. Kuflík. Nie. Nie, kuflík. Počkaj, Kuflík. zoberiem ti. Kuflík. Toto. Mám štartovku. Tati, To je dobrá. ja chcem vodiča. Choď, idem ja s tebou. Ja umím zidiť. No poď. Už je tma. Zaparkujem ti. Nie, ja viem. Nevieš. Tak už mám. Nie tak. Nie. Nejdem už spať. Tati, už spať. Počkaj. Tak ja idem doma, tati. A kde je mamka? Ja idem. Mamka jedeš. My nemáme mamku. No Poď, Nie. ideme spať. Nie. Ja sa tu utopím. Poď spať. Celé som moklý. Au. Poď sa vyšť. Dvere. Ja idem zavrieť dvere. Poď tu. Ja idem zľaviť dvere. Tati. Poď spať. Tati, ja chcem Lidlo. Tu poď, nie tu. Tu. Tu? Tam mám počítač. Yes! Tu na buduk. Tu spí. Nie. Bydli. Nie. Tam nemôžeš. Nie. Oblem sa. Ja chcem pyžamu. To sotky. Kde mám sotku? Kde si? Ja robím si sotku. Vieš, čo je sotka? Jem kraťasy. Nie? A kde mám? Neviem. Topiť si. Zajtra ostrihať. Ja nechcem topiť som. Hore choď spať. Hore. Nie. Nejde. Ja sa tam bojím. Spí. Ja tam nelezem. Au. Bol si tam. No však, to je tajná miestnosť. To si táto nevedel. Vedel som. Poď spať. To si to nevedel, ty potkán. Kde si? Ja som u izbe. To moje krásne izbe. Nie si tu. Nevidím ťa. To mluvám sa. Poď spať. Tati, ale ty si povedal, že urobíš ma ten balak. Ja budem veľký. Áno, poď spať. Prečo nešiel si spať? Ja chcem tam. Ja som tam byl. Tak choď hore spať. To je ešte tajná miestnosť. Choď sa podívať na balkón, či je už ráno. Je noc. Idem sa podívať. Je noc. Ty klamár. Noc ešte je. Tak som povedal, nie? Spí. A už idem spať. Choď, ja idem hore. Nerušuj, nie, ja chcem s tebou.
Ja idem tu spať. Ja chcem s tebou. Nekrič. Budem kričať. Nechcem s tebou, tatku. Ostaneme hore, poď. Proč máš ten obliek? Poď, sadni si tu. Nie, Choď idem spať. spať. Nechrapaj. Dobrý, tati, nebudem chľapať. Tatko, chcem mlieko, chcem mlieko. Prosím, chcem mlieko. Poď hore. Idem. Ešte tma je. Ja chcem mlieko, ja chcem mlieko. Potom idem na horu. Tu. Skáču. Potom sa ten Spať. rozbije. Spať. Ja chcem mlieko. Choď spať. Ja chcem mliečko. Choď spať. Ja chcem mlieko. Potom si dáš. Nie, ja idem do kufru. Chcem padať mlieko. Abo dám si kávu. Žiadnu kavu. Nie si starý. Idem ja tam. Zabijem ťa. Nie. A Pos- teraz dostaneš. Choď preč. Ňam, Mlieko ňam, si ňam. dajú. Ňum. Mlieko. Nie. Tak dám si dobre. Ja si dám kavu. Nie! A Ja ja som chcem. starý. A ja chcem. Už viem, jakú kavu. Môžeš si dať toto. To je detská káva. Ja si dám. Pozri si, čo mám. Poďme, daj mi. Latte mám. Dajte mi. Daj. Si. Napíšte ma komentár, že musím piť toto, ale nie toto pizza. Jak sa rozpráva? Toto pizzy nie. Nie. Pipi. Pizza. Kde si, synu? Tu som, ja som Poď. si zaspal. Učím sa. Ideme von, nie sa prechádzať. Nie, ty si ma povedal, že ma strihaš. A nie som oblečený. Choď oblečený. Idem do táčky. Idem sa obliecť, nie? Dobre. Bo som obliec. Aj tak musíš. Jak som byl malý, tak som tak robil. Kde si? Som von, Stíhať. ale ty už si ostrihaný. Nie. Som. Dobre. A moja motulka. Ba, Ty neumíš vidieť, ja áno. Vylezť. poď, ideme kúpiť niečo. Idem sa obliecť, nie? To poď. Už mám. Poď. Ty choď na motorku. Na motorku choď. Nie, choď. Na motorku choď. No tak ja idem, tatko. Si tam? Už. Otoč sa. Ja som skákal. Poviem ti Janu basničku, jak viem. Skákal pes oves, peselenú lovku. Ja idem aj ty ma sleduj. Ja som nemôžem vidieť. Ešte som malý. Po mne choď. Umiem vidieť. Tati. A, dede, vidím. Tu som. A, tu si ja vidím ťa.
Co to sú? Ideme preč. Tu sú nočné múry. Ja idem preč. Tak poď, čau, po ja mne. neidem za tebou. Tak som Kauflandu. Ja idem si niečo kúpiť. Idem Kde si je ten papať obchod? mličkom. Ňom. Tak za mnou príď, nie? Nevidím ťa. Ty si glupak. Na mňa? Áno. Bijem ťa. Au. Ty mi biješ v realite. Kde Ty si normálny. Kde si? Som u Kauflandu. Ideme doma. Poď hore. Ja nechcem. Ideme doma. Však bude ráno. Poď doma. Nie. Čakám tu na teba. Nie. Ja idem preč doma. Len poď. Ja idem doma. Poď. Nemáš gate. Au. Kde si? Ja umiem ešte plávať. Plávať? Kde si? Plávať. Aha, tu už je mamka. Už prišla. Auto. Čau, mami. Ahoj, synu. Už prišla preč. Išla preč. Ja som dal pusu. A kde si? Au. A však už je ráno. Ja som byl do večera tam do Kauflandu a ty si tam neprídel. Ty nie si doma. Ty si... Poď. Tu sa povie... To není náš barák. To je iný. Však tu je istý. Aha, my máme... meno. To není naše. Az. A my máme myšku. Nie? Au, ja mám doktor. Idem na kolbežku. Ja som si kúpil kolbežku. Za tvoje peniaze. Tak idem za tebou ešte, nie? A budeme ukončiť ten video. Áno, poď. A kde si? Hore som. A kde si? Ja to nevidím. Hore choď. Hore. Hore. Tam, kde si bol. Len hore. Tu. Budeme spolu končať. Tu. Áno, tu. Tak. Choď. Nie tu. Ne, tu. Rovne choď. Rovne. Rovne. Tu, nie. A ja neviem, židiť, ja to nevidím. Ja mám šablíky. Rovne. Kde je naša mamka? Však chodíš ja peč. Kde si? Ty. Ja zapalujem. Pozri. Tu som. Pozri. Už ma vidíš? Áno. No poď. Tati, ale mám kolubežku moju. No poď. Kde mám moju svoju motorku? Zastav. Tam máš. Kde mám motorku? Ja mám kolubežku. Zastav. Poď. Idem. Kde si? Nevidím ťa. Idem doma, potom ukončím ten video. Idź preč! Po slovensky rozprávaj. Poď, ukončíme. Už sme na konci videa. Dajte Like, odber a čau, milujeme. A vás. milujeme odberateľi a milujeme aj vás. Dajte like, odber a nakupujte Jakub.cz. Čau.